Dobrý večer. A moje meno je Eva Hrešková a keby som ako 17 ročná nevstúpila do živého osobného vzťahu s Bohom, tak by sa v mojom živote neudialo veľmi veľa dobrých vecí. A z takého jednoduchého dôvodu, že by som na ne nemala odvahu. A tento mesiac na stredách otvárame tému Menej strachu, viac modlitby. Ja by som chcela pozdieľať niečo z môjho života, z toho, čo som sa ja naučila, počas kráčania s Bohom, A ako v modlitbe prekonávať strach, alebo kedy modlitba naozaj prináša to ovocie, že, že prechádzame cez ten strach vďaka Božej pomoci. A, lebo možno si aj veľakrát tak povieme, že, že ale vedia sa modlím, chodím do kostola, možno aj do spoločenstva, možno si horliteľka vo farnosti, alebo o, ja neviem, možno čítavaš na Svetých omšiach, ale, ale tvoj život je aj tak plný strachu. Čím to je? Hej? Nebudem teraz robiť anketu, kto sa čoho bojí, to už robili Gadzoňáci nedávno. <laughs> Takže ja začnem takou prvou vecou, ktorú som sa naučila ešte ako veľmi malá. Jedna z prvých mojich spomienok, alebo teda úplne prvá chvíľa v živote, kedy som zažila, že Boh je živý, Uh, bolo, keď som mala asi tak 10-11 rokov. a mm, Ja z, pochádzam z dediny, hej, čiže predstavte si dom, hej, nejaká maštal, sliepky. A bola taká fáza, že môj otec sa rozhodol, že budeme chovať kozy. Uh, no a mali sme doma zhruba 80 koz, kozliatok, hej teda nie doma v, v, dome, hej, ale že v tej maštali. Áno, áno, mali sme 10 kozliatok. No a ja som samozrejme vždy ako rýchlo prilipla k bezbranným, naj, najlepším tým chorým zvieratkám, som sa starala o ne, som bola od malička taká empatická. A pamätám sa, že raz som tak vošla do tej maštale a, a vošla som do takého jedného, do, no, nie, nie, že to, že chliev, hej, proste taká ohrádka, k tým kozliatkám a tam som ich hladkala a fakt, že 10-11 rokov, to si predstavte. No a zrazu z ničoho nič, to už bol večer, vypla elektrina. Hej. Ja som v tej maštali, hej. Tam v tom proste mm, hlieviku, s tými kozliatkami, totálna tma. Ja úplne, úplne ma prenikla panika, úzkosť. A ja som bola naozaj konsternovaná proste tým strachom. A som sa bála, Všetkého, čo tam žije, okrem tých kôz, hey, ja proste neviem, čoho všetkého, proste tej tmy. A jediné, čo mi v tej chvíli napadlo, bolo, že my sme počas prípravy na prvé sveté príjmanie sme sa učili takú pieseň. Neviem, kto to zase pozná, ale možno niekto. Spieva sa tam, že každé dieťa túži poznať nehu matky sladkú. Aj my, deti Boha, oca máme svoju matku. Nič? Niekto? Dobre. A, niekto, niekto dobre, Katka, ďakujem. A, a, ja som začala spievať túto pieseň, ktorá je teda mariánska, naozaj mi nič nenápadlo. A ja som zaspievala tú slohu, zaspievala som ten refrén a to, čo si dodnes pamätám a čo ma vtedy úplne, úplne zarazilo, bolo, že v jednej chvíli za mňa úplne opadol strach. Ja som sa zrazu postavila, preskočila som ten chlievik, našla som vypínač, skúsila som to znovu zažať a zažala som svetlo. Ale viete, pre mňa to bol nadprirodzený zážitok. Ja ako dieťa ja som, ja som to nechápala, že ak sa to zrazu stalo. A ja som vtedy prvýkrát pochopila, že Boh naozaj existuje a že modlitba má moc. Robila som to, ako som to vedela, hej. Ale e, zažila som to a odvtedy bol pre mňa Boh naozaj reálny. Vyrastala som vo veriacej rodine, teda chodila som do kostola, ale toto bol prvýkrát, kedy som pochopila, že to naozaj funguje. A... Keď som ďalej vyrastala počas puberty, som prežívala veľmi silný strach z odmietnutia. A tento strach spôsoboval to, že som prestala dávať najavo svoje emócie. Mal som problém s tým, že ľudia nezvládajú moje emócie, hlavne teda u nás doma. A tým pádom, tým pádom som naozaj ako keby sa tak skryla a prestala som ich úplne prejavovať. Ďalší strach, ktorý som prežívala veľmi silno, bol strach z mužov. A ten strach vychádzal z toho, že som ako dieťa videla nejaké filmy, kde proste bolo to o zneužívaní detí. A to, to bolo tak, bol tak zlé, že ja som naozaj, mňa to, hrozne ma to zasiahlo. A hoci som nikdy ja sám nič podobné nezažila, ja som začala prežívať veľmi silný strach s mužou a, a strach zo zranenia, hej, nielen z fyzického násilia, ale aj zo, zo zranenia, nakoľko v našej rodine sa čo udialo, čo bolo ťažké. A ja som to všetko, všetko veľmi silno prežívala. A samotá sa pre mňa stala bezpečím, ale zároveň prázdnotou. A mala som strach ešte z toho, že ostanem sama. Hej? Čiže bol to strach za strachom. A to čo, to, čo pre mňa prišlo ako svetlo do tmy, bolo, keď som v 17. rokoch um, vo svojej izbe mala jeden z mojich emočných výlevov, tam, keď nikto ma nevidel, nikto so mnou nebol. A ja som iba tak zúfalo nariekala, naozaj, že nariekala pred Bohom, lebo už som ho zažila v tej maštali, kde som sa prvýkrát naozaj modlila. Tak teraz som sa znovu naozaj modlila vo svojej izbe, plakala som a, a iba som tak kríčala tú, tú moju bolesť na Boha, že... A, a vedela som, že... A, že zrazu v jednej chvíli... Boh ma objal uprostred tej mojej bolesti, uprostred tej mojej emočnej nezriadenosti toho, toho môjho bahna. Boh ma objal a povedal mi, že ma miluje takú, aká som. A toto bola chvíľa, ktorá úplne zmenila môj život, pretože zrazu ten obrovský strach z odmietnutia prikryla Božia láska a bezpodmenečné prijatie, ja som vtedy nevyzerala ani pekne, ani milo, nemala som pod kontrolou svoje emócie, nerecitovala som žiadne naučené modlitby, nebola som dobre pobožné dievča, proste ja som tam bola vo svojom hriechu, vo svojom páde a proste v tých slzách. Ale božia láska ma prikryla. A toto bola znovu autentická modlitba. A o tom chcem hovoriť ako o prvom takom bode že to, čo potrebujeme, aby v našej modlitbe bolo, keď chceme, aby sme prekonávali strach, je autenticita. Byť sami sebou. Byť naozajstný, taký, aký sme pred Bohom. A keď sme boli tento rok na jednom fantastickom festivale v kráľovej lehote, zakričte názov, prosím vás. Campfest, výborne, Tak uh, bola, tam <laughs> bola tam jedna diskusia, uh, ktorú teda viedol Janko Buc a Marek Madro uh, z organizácie IPčko. A bola tam veľmi zaujímavá téma, bolo to o samote, o samelosti a to, čo tam vlastne Marek hovoril, bolo, že každý z nás potrebuje nejaké miesto, nejakú osobu, pri ktorej môže byť úplne sám sebou že bez akejkoľvek masky. A že toto je to, čo vytvára pocit bezpečia. A, a, a jednou z najhlbších túžob človeka je byť prijatý. Prijatý taký, aký som. Taká, aká som. A mňa to tak oslovilo veľmi a, v tom, že, že som si uvedomila, že, wow, že my robíme všetko preto, aby sme aby sme pred druhými ľuďmi vyzerali nejako, len nie tak, aký naozaj sme, hej. Že používame tie filtre, o, zachytávame tie najkrajšie momenty a štelujeme zábery. A, ale že pri tom to, po čom naozaj túžime, je, že byť sebou a zároveň byť milovaný a prijatý. A ja som sa o tom presvedčila, aj keď um, som mala raz taký talentový mentoring, ktorý tiež sa tomu venujem. Mala som ho s jedným vysokopostaveným mužom, ktorý teda naozaj veľa toho dosiahol, srše veľa vie, je to múdry, šikovný muž, ktorého, ktorého rady vyhľadávajú najmocnejší v tejto krajine. A, a on vlastne povedal to, že, že to, čo on najviac v živote hľadá, je prijatie. A to som si povedal, že, wow, že takú úprimnosť som nečakala, ale uvedomila som si, že je to, že to je jedna obrovská pravda. Um, môžeš skúsiť ty teraz sa tak zamyslieť, že, že kto je pre teba taký človek? A máš ho vôbec? Pred kým si, ale že úplne sám sebou, že nikdy nič pred ním neskrývaš, nehráš, že si vždy úplne autentický? Skús sa teraz iba na chvíľočku zamyslieť, či takého človeka máš. Moja druhá otázka je, že myslíš si, že si autenticky pred Bohom, keď sa modlíš? Čo je tvoja najväčšia túžba? Čo najviac hľadaš? Kvôli čomu veríš? Kvôli čomu si tu dnes? Čo hľadáš? Čo hľada tvoje srdce? Viete, úžasné na tom je to, že Ježiš sám hovorí, že nikoho, kto príde ku mne, neodoženiem. Akýkoľvek prídeme, s čímkoľvek prídeme, nikoho z nás nepošle preč. V žalme 91 žalmista hovorí, ako keby v mene Boha, pretože sa ku mne pritúlil, vyslobodím ho, ujmem sa ho, lebo pozná moje meno. Keď ku mne zavolá, ja ho vyslyším a budem pri ňom v súžení. Zachránim ho i oslávim. Keď ku mne zavolá, ja ho vyslyším. A ja som veľakrát vo svojom živote volala na Boha. A nikdy, nikdy ma nesklamal. Takže možno to je taká prvá vec, ktorú môžeme skúmať, hľadať, že ako to máme vo svojej modlitbe, vo svojom živote. Či sme autenticky pred Bohom. Aspoň pred ním. Lebo si možno nenašiel nikoho z ľudí, pred kým si naozaj sám sebou. A druhá taká, mm, len takú akože, trojicu, je, že vďačnosť, chvála a láska. A pekné na tom je to, že tie prvé dve sú veci, čo tak vychádzajú od nás a tá tretia je tá, čo vychádza od otca. A preto sa nemusíš bať, že málo miluješ na to, aby si mohol žiť bez strachu. Boh miluje dosť. A tá vďačnosť, mali sme teraz taký workshop v sobotu o chválach a uctievaní pre ľudí z nášho spoločenstva. A tam sme tak hovorili, že vďaka je ako rúža venovaná z lásky druhému človeku. A že skúsme tak... Uh, každý, každý deň Bohu venovať nejakú kyticu siedmých rúží, hej? Že sedem vecí, za ktoré sme vďační. A že vďačnosť nie je o tom, že Uh, nie je o tom, že ako keby cítim sa zle a tak teraz idem bojovať proti tomu zlému pocitu a budem si na silu akože sila pozitívneho myslenia, ďakovať za dobré veci, ale vďačnosť je pripomínanie si nie našich zlyhaní, ale Božého konania. Diabol je ten, čo nám pripomína naše zlyhanie. On to vie fantasticky robiť. A vďačnosť je o tom, že si pripomíname Božie konanie v našom živote aby nám to pripomenulo, že ty brďo, už som bol naozaj v zlých situáciách, v ťažkých veciach, ale Boh vtedy zasiahol. A táto vďačnosť otvára naše srdcia. Otvára srdcia, pretože čo potrebujeme prijať od Boha. A obrovskou silnou zbraňou proti strachu, proti nepriateľovi je chvála. Chvála je to, keď vyhlasujeme, kto Boh je. Hej, ďakujeme za to, čo robí, a chvála je, vyznávame, kto Boh je, aký je. Že je svetý, veľký. Hej, z toho, čo poznáme, z toho, čo čítame z Božieho slova. A prehlasujeme to do duchovného sveta, aj sami pred sebou, aby sme si pripomenuli, akého, v akého Boha veríme. Aby sme si pripomenuli, že On je ten, ktorý má moc nad všetkým, že On je ten, ktorý vládne. On je ten Jahve Hirek, Jahve Rafa, Rafa, Elohim, El Že my to spievame kvôli tomu že vyhlasujeme, že to, to je, toto je Boh, ktorého veríme. Veríme mu viac ako všetkým tým zastrašujúcim myšlienkam, zastrašujúcim slovám. A toto všetko sa nesie na láske. Láske, ktorá prúdi z Božieho srdca k nám. A tá vďačnosť aj tá chvála vlastne nás otvárajú preto, aby sme dokázali túto lásku prijať. Modlitba je čas, kedy sa nechávame milovať Bohom. Autenticky, bez toho, aby sme si na seba niečo proste dávali. S otvoreným srdcom. V pravde o tom, kto On je. Nechávame sa milovať Bohom. Pretože modlitba je ako prísť domov k Otcovi, ktorý sa stará, ktorý miluje, ktorý sa zaujíma, ktorý sa na teba teší. Čaká vo dverách, vyhliada, kedy už prídeš nie s vyčitkou, ale s očakávaním. Modlitba je akoby domov pre tvoje srdce, ktoré máme tu na zemi. Hej, že Ježiš nám pripravuje v nebi príbytok, keď tam prídeme, ale už tu na zemi môžeme prežívať to, že sme doma, keď sme s Bohom. A modlitba je, je ten, je ten domov pre naše srdce. A a to je na tom nádherné, že viete, to nie je také chvíľkové očarenie, že sme taký nejaký nový pre Boha, tak on sa na takú, že som tak sa niečo všimne na tebe a si povie, že uh, že tá je parádna a po mesiaci mu to vyprcha. Hej. Alebo že tak 2-3 roky potiahneme ešte, kým vládze slúžiť a potom tch, nájdem si niekoho iného. Nie je proste, že Boh ti ponúka vzťah na celý život. Boh ti ponúka naozaj sniť domov pre tvoje srdce bezpečie, prijatie, blízkosť, povzbudenie, radosť. A viete, my keď sa nemodlíme, my ako by sme nechodili domov. My proste vandrujeme po tom svete, všeli, čo na nás dolieha, všeli, kto na nás, všeli, čo proste útočí, tlačí, sme špinaví, unavení, spíme pod stromami, hej. Ale že modlitba je to miesto, kde sa vždy môžeš vrátiť. To je domov to je to miesto stretnutia s otcom. A posledná taká vec, o ktorej chcem hovoriť, aj je úžasne dôležitá. Je to, keď v modlitbe sa stretneme s Božím slovom. Niekedy nám Boh prehovorí priamo počas modlitby, vytiahne nejakú vec, hej? Že teraz nemyslím o tom, že čítate písmo, ale že sa modlíte, načúvate a Boh vám zrazu niečo povie, hej? Že ja som to tak zažila, som Mala asi 26 rokov, nie, áno, asi, hej, tak, asi tak. A zrazu počas nejakej modlitby mi tak Boh hovorí, že, že mohla by si si spraviť vodičák. Viete, moje nočné mori od detstva boli, že sedím za volantom a neviem, čo mám robiť. A že proste vždy sa to skončilo tragicky. Takže ja, keď som toto si že... <kým> <kým> tak toto mi budeš musieť, Pane Ježišu, aj inak povedať lebo akože na toto si fakt netrúfam. Akože o mojom orientačnom zmysle ani nehovorím, hej? Máme takú rodinu črtu. <laughs> Z jedného po praslíci. <laughs> Takže <laughs> chvála Bohu za technický pokrok. Každopádne, o nejaký čas na to som sa stretla s Jankom Bucom a vtedy sme sa, mm, ešte bol projekt Gadzon v plienkach, respektíve ešte neexistoval. A Janko tak hovorí, že Uvažujú o tom, že by o, urobili z Gádzovnu len jednorazovú akciu, ale že by to bol projekt a že by bol rád, keby ja som jeho súčasťou a že, že ak som na tom, čo plánujem a že, či by som si nechcela urobiť vodičák. Tak to už som vedela, že uj, tak to už nebolo len tak. Ale viete, čo mi hrozne pomohlo potom, keď som robila ten vodičák? Si hovorila, že bože, ty si mi povedal, že si ho mám spraviť tak teraz urob všetko pre to, aby som ho spravila. <laughs> že keď som sa strašne bála, lebo naozaj to bol pre mňa obrovský strach, ja som sa vždy vrátila k tomu, že ale toto mi povedal Boh. Spravila som to na prvýkrát, brázdim cesty Bratislavy, pozor na mňa, hej, červená Toyota. <laughs> A využívam služby Google Maps veľmi rada. A vlastne stále. Ale to chcem povedať, že keby mne to vtedy Boh nepovie v tej modlitbe, ja by som nebola schopná tomu Jankovi povedať, že áno, spravím to. Lebo ja som sa nemala o čo oprieť. Ja som mala z toho strach, nočné mori a orientačný úplný nezmysel. Hej. Takže mňa to brutálne podržalo, že Boh mi povedal, že správ si to. To dáš. A niekedy ten strach pramení z nejakého klamstva, ktorému uveríme. Hej, že ty na toto nemáš, alebo ty nikdy nebudeš toto a toto. Niečo, čo sme možno aj počuli doma, v detstve, alebo jednoducho nám to podsunul nepriateľ. A to nás v živote zábrzdí. Ale keď zaznie Božia pravda, preto my potrebujeme počuť Boha, aby sme počuli pravdu, tak to nás vie posunúť v živote. A niekedy strach súvisí aj s kontrolou. Chceme mať veci pod kontrolou, v tej sa cítime dobre, ale ako náhle vieme, že už to pod kontrolou nemáme, tak tak sme v úzkosti a strachu, čo sa udeje, čo sa udeje, čo, čo bude s tým môjim dieťaťom. Najradšej by som za tú moju dceru urobila všetky jej životné rozhodnutia, aby boli správne, hej? A, -a proste taká tá úzkosť z vecí, ktoré nemáme v rukách, keď ty nemáš kontrolu, tak tú kontrolu odovzdaj tomu, ktorý vieš, že sa o to postará. Že buď bude mať kontrolu strach, alebo Boh. Ale že ty si ten, ty si tá, ktorá sa rozhoduje, že komu tú kontrolu dáš keď ju sama nevieš mať. Keď ju sám nevieš mať. A tuto vždycky, keď robím ten mentoring a sa stretnem s človekom, ktorý má tento problém s takou úzkostlivosťou a takým, takou potrebou kontrolovať veci, tak ich pozývam k tomu, že nech sa skúsia modliť novenú odovzdanosti. Poznať to niekto? Môžete zdvihnúť ruku, kto už sa to modlil v živote? Výborne, toto je vynikajúce, pripravené zhromaždenie. Takže kľudne ju oprášte a o, môžete sa ju modliť aj vlastnými slovami, hej, že, že ako náhle odovzdávame tie veci, ale že naozaj, hej, že normálne si kľudne zavrieš oči, predstaviš si, že máš pred sebou Boha Otca a odovzdáš mu do rúk tú vec, toho človeka, ten vzťah. Môže to priniesť obrovské oslobodenie toho života. A samotné Božie Slovo, ktoré si otvárame a čítame je brutálny nástroj na, na oslobodzovanie od strachu. A ja som mala občas také výpadky, že sa mi úplne nevychádzal mi čas na takéto pravidelné čítanie, tak viacej, viete, že iba to liturgické som stihla prečítať, to bolo kratučko. A po nejakom čase som zistila, že nejaká som taká, je také slovo, že plana, že, že nejaká som taká o ničom, že že oveľa viacej som mala v hlave všelijakých vecí, aj takých pochybností aj o sebe, aj o, o ľuďoch, o, presne takéto, taký ten strach, taká, taká neistota. A potom som si povedala, že už musím začať znovu to Božie slovo čítať, tak som si otvorila, som si čítala pekne podľa toho rozpisu. A ako som sa ponorila do toho príbehu, niekto zo starého zákona, nejakého Abrahama alebo koho, normálne ja som sa úplne vpila do toho príbehu a ja som cítila, že, že vo mne sa niečo upokojuje, že ja zrazu čítam tie svedectvá otcov viery, čo prežili, a že ma, to úplne, že, že ma to úplne mení, že to mení moje srdce, mení to moje nastavenie vnútorné. Že môžem so žalmistom spievať tie žalmy, ktoré tam proste sú veľmi autentické, hej, plné výlevov a krásnych vyznaní. A že môžem čítať o tom, čo všetko Ježiš povedal. A ja som... O, už pár rokov dozadu som začala robiť takú vec, že keď ma nejaký verš v Biblii veľmi tak oslovil, tak som si ho vypísala do môjho modlitevného zápisníka, ale chcela som s ním stráviť chvíľku času, tak som sa snažila vždycky si ho tak nejako, na že na jednu stranu si dať iba ten jeden verš a nejako si ho tak akože zaujímavo tam napísať, hej. Ako naozaj veľa do mňa, ako nečakajte, nepredstavujte si žiadne veľké diela. Um, ale pomohlo mi to v tom, že ako náhle som si otvorila na tej strane, to prvé, čo mi udrelo, bolo to Božie slovo, ktoré už raz sa ma dotklo. A jedna moja kamarátka, Mária Škovierová, robí taký podcast, kde sa modlí s Božím slovom a veľakrát používa také spojenie, že bosk Božieho slova. Alebo že je ma boskom tvojho slova. A ja som si tak potom povedala, že ja mám plné zápisníky takýchto boskov a že mohlo by to už aj trochu lepšie vyzerať tak uh, trošku lepšie ako v kreslení som uh, v grafickom programe. Kanva. <laughs> uh, a ja som začala vyrábať, um, môžeme dať ten ďalší slide, také uh, ako keby obrázky s tým Božím Slovom, kde som iba vybrala to, čo už som mala, čo mám nazbierané, hej, mám toho ešte strašne veľa. A, a ja sa s tým proste hrám nejakú dobu a že viete, potom ja si to um, stiahnem do telefónu, dám si takú obrazovku. A vždy, keď si ako keby pozerám čas, tak na mňa vyskočí to Božie slovo. A znovu mám pocit, ako keby ma Boh poboskal na čelo tým slovom a priniesol pokoj, úlavu a pozbudenie. Hej, včera som napríklad mala akože taký fajný stres z toho, že budem dnes kázať na strede. A zrazu mi vyskočilo na tej aplikácii YouVersion, že uh, verš na, ten, na dnešný deň. Ján 16.33 Toto som vám povedal, aby ste vo mne mali pokoj vo svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. A to bol naozaj ako, ako, taký bosk. Proste, vidíte, že zrazu, zrazu si úplne vydýchnete, lebo, lebo jednak cítiš proste, že Boh je pri tebe, že k tebe prehovorí k tvojmu srdcu a že, a že ťa proste podrží. Tak ho ťa už podržal toľkokrát v živote, keď nie sme zabudliví. Hej? Keď nie sme zabudliví, veriaci. Ale keď si pripomíname tie Božie skutky, Božie diela, a viete, Ježiš nepovedal, že za nás všetko urobí, ale povedal, že vždy bude s nami. A hovorí tiež o tom, že máme prosiť Otca v Jeho mene a že On nám to dá. On nechce, aby sme boli len nejakí pasívni pozorovatelia toho, že tak teraz On za nás všetko tu urobí, my ste tak na gauči to neznamená, že proste že z nášho života zmiznú všetky trápenia, keď sa budeme takto dobre modliť autenticky, vďačne, s chválou plný Božieho slova, hej? Ale že náš život, že tá cesta takého súženia, trápenia, tá trnistá cesta sa môže premeniť na dobrodružstvo. Viete, že budeme kráčať tým životom, tam budú vyskakovať tí obry a, tie proste príšery, ale že my budeme proste tí rytieri v plnej zbroji, ktorí budeme tomu čeliť a budeme porážať tých nepriateľov. Lebo ty nie si sám, nie si sama. Že každý z nás tu máme domov pri otcovi, kamkoľvek ideš, ten domov ide s tebou, že náš otec je láskavý, dobrý, milujúci, túži sa s nami stretávať každý deň v tej modlitbe, aby nám pripomínal, kto sme pre ňoho a kto je On, aby nás vymiloval z každej nelásky, aby nás vymiloval z každého zranenia, aby nás vymiloval z každého strachu a úzkosti. To jediné, čo potrebujeme, je iba mu to dovoliť. Dovoliť mu, aby bol tým dobrým pastierom, ktorý nás vodí k tichým vodám, lieči naše rany a ktorý nám pomáha vyťaziť nad našimi nepriateľmi. Poprosím ešte chváľový tým, kebyže no, taký záverečný podmas pod modlitbu to nazvem. Boh nás neberie zo sveta, ale je v tom svete s nami. Nezmiznú problémy, ale my vieme, že On nás v nich podrží. A že z každého toho víťazstva budeme, bude raz naša viera, bude raz naše poznanie Jeho lásky, Jeho veľkosti, budeme svedectvom. A kľudne, keď chceš zavriť si oči, aby ťa zbytočne nerozpilovalo niečo okolo a A možno tak len si predstavu, že, že tvoje srdce je záhrada. Krásna záhrada. Veľmi špeciálna záhrada. Môžeš takú kľudne po nej tak porozhliadnúť, čo tam vidíš, čo tam rastie. Aké kvety, aké farby, čo tam cítiš vo vzduchu. A môžeš skúsiť nájsť nejakú lavičku. alebo nejaké miesto na sedenie a sadnúť si tam. A skúsim teraz pozvať k sebe Boha Otca alebo Ježiša. A povedz mu, prosím ťa, ako sa v tejto chvíli naozaj máš. sa ho skúsiť spýtať, že čo mi dnes chceš povedať? oči a prosím, keby sa možte len tak prihlasiť, ak ste niečo počuli od Boha, ak vám teraz niečo povedal. Až iba zdvihnúť ruku. Hm? Ďakujem. A vieš, toto miesto, ty si nesieš so sebou, kamkoľvek prídeš. A že tá modlitba, to stretnutie s Bohom ti môže byť domovom. A na záver, krásny, obľúbený citát Sv. Terezie z Avily, ktorá pri pohľade na svoj minulý život plná bolesti zvolala, keby som vedela skôr, že tento veľký kráľ prebýva vo mne, nenechala by som ho tak často samotného.